Najdôležitejšou udalosťou uplynulého víkendu boli prezidentské voľby, kedy si Slováci vyberali hlavu štátu spomedzi 13 kandidátov. Opravnení voliči pristúpili v histórii samostatného Slovenska po piaty raz k volebným urnám, aby rozhodovali o tom, kto sa na ďalších 5 rokov stane nástupcom súčasnej hlavy štátu Andreja Kisku. O priazeň viac ako 4 miliónov Slovákov zapísaných v zozname voličov sa uchádzalo celkom 13 kandidátov. Volebné miestnosti sa otvorili o 7 hodine ráno a voliči mohli prísť odovzdať svoj hlas do 10. večer. Hneď 7.01 už čakal pred dverami jeden pán, takže bol prvý. Áno, hneď. Minútku po 7 asi. Účasť je veľmi podobná od rána. Pomaly chodia ľudia po jednom, po skupinkách, ale dá sa povedať, že okolo tých 25, možno 30% je momentálne účasť. A chodia skôr tí starší alebo naopak mladší? Ak by som pravdu povedal, skôr starší, čo som si všimol. Mladších bolo podstatne menej ako starších. Myslím, že tak pol na pol, kolegovci povedia, so mnou starší aj mladší a chodia ľudia s deťmi, takže aj ten najmladší. Zúčastňujú sa aj mladší, aj starší, okolo 25% je zatiaľ účasť. A naozaj presne, ako prezradili predsedovia jednotlivých komisií, počas nášho monitorovania sme natrafili na voličov všetkých vekových kategórií. Drvivá väčšina z nich si účasť vo voľbách považuje za svoju občiansku povinnosť a chodia so železnou pravidelnosťou. No a boli aj takí, ktorí mali v sobotu svoju veľkú premiéru. Prečo som sa rozhodol? Na takto nachytro vám neviem povedať. Ja som už rozhodnutý dlhšie. No a dúfam, že aj my starší k tomu pomôžeme, že nám troška tie chrbty povystiera a tie dôchodky nám upravia sa tak. Je to asi naša povinnosť, si myslím, nie? Tak ja si myslím, že je dôležité tam zvoliť niekoho, kto bude hájiť záujmy občanov a teraz je práve taká doba, že je veľmi dôležité, aby sme sa všetci nejako angažovali, takže aj ja som sa rozhodol. V prvom rade chceme si plniť občiansku povinnosť, takže zúčastnili sme sa zatiaľ všetkých volieb, takže tak sme sa rozhodli, že aj tieto prezidentské, lebo sú veľmi dôležité pre náš štát, pre spoločnosť, takže tak asi. Aby hlas jednoducho neprepadol. No to je moja občianska povinnosť. Nie každý to tak vníma. No to pretože som občanom Slovenskej republiky, mám určité práva a z toho mi vyplývajú povinnosti, ktoré žiaľ chcem dodržať. Pokiaľ mi to zdravotný stav dovoluje. Prvýkrát som bol voliť, predtým len s maminou a myslím si, že potrebujeme čoraz viac hlasov. Je to na každom, že ako sa rozhodne a myslím si, že každý hlas je dôležitý, tak som si našiel ten čas a prišiel som, bola to proste premiéra, tak musel som prísť prvýkrát. Keďže všetci nadávajú, že ako nám je zle, a nič sa s tým nerobí a máme možnosť vlastne voliť, tak som si to nechala ujsť, aby som neprepasla túto možnosť. A to rozhodovanie pre vás bolo jednoduché, alebo ste trošku váhali? Tak váhala som. Nie je to také jednoduché po tých všetkých situáciách, ktoré sa stali poslednú dobu, ale tak vybrala som. Dúfam, že dobre. Rozhodovanie nebolo jednoduché, no ale človek sa musel nejako rozhodnúť, takže nebolo to jednoduché. No. A čo vy očakávate od hlavy štátu? No tak hlavne takú nestrannosť, aby bol nestranný, troška aby mal chladnú hlavu, no a tak nejako celkovo, aby ľudia boli spokojní. No ja práve očakávam to, že bude ako hájiť záujmy občanov a že bude brániť právny štát a že momentálne ja teda nie som moc spokojný s vládou a myslím si, že je dôležité, aby tam bola nejaká taká protiváha, aspoň morálna. Hlava štátu je dôležitý činiteľ v našom štáte, teda osoba je to veľmi dôležitá, takže nemá takú moc ako parlament alebo vláda, ale predsa je v štáte veľmi dôležitá. Ťažká otázka, pretože hlavne, aby už bolo konečne lepšie, ale to asi ani jedna hlava štátu nezaručí. Nech je otcom všetkých Slovákov. Dobrým otcom. Proste nevidí len čajom Bratislavu. Čo takíto mladí ľudia, ako ste vy, očakávajú od hlavy štátu? Aký by mal byť prezident? No tak mal by určite nejako vyzerať a mal by slušne reprezentovať štát. Že nás bude reprezentovať v zahraničí čo najlepšie. V rámci prvého kola sme mali na výber spomínaných 13 kandidátov, teda pomerne dosť na to, aby bola voľba jednoznačná hneď na prvý raz. Rozhodne sa už dnes podľa vás, alebo si budeme musieť počkať až do toho druhého kola?
Budeme si musieť počkať až do druhého kola. Ja si myslím, že budeme musieť počkať na druhé kolo. Ja som presvedčený, že si budeme musieť počkať na to druhé kolo. No, to je ťažká otázka a ešte horšia odpoveď. Poviem vám okolo 11. potom tam, už keď bude také, no. Ale nie, nepôjde to na prvý raz. Ja si myslím, že sa rozhodne hneď v tomto prvom kole. Uh-huh. Ja by som bola rada, keby sa rozhodlo dnes, ale myslím si, že to bude asi na dve kolá. No. Tam typujete koho? Medzi ktorými dvomi kandidátmi budeme rozhodovať podľa vás? Tak ja si myslím, že ja verím tomu pevne, že pani Čaputová sa tam dostane a ten ďalší bude buď pán Ševčovič, alebo sa obávam, že pán Harabin. Myslím, že tak pani Čaputová tá by asi mala šancu, no a neviem z tých takých tých kontroverzných, no neviem, či nie je náhodou pán Harabin. No. Myslím, že pani Čaputová a pán Ševčovič. Ja si myslím, že Ševčovič by sa mohol s Harabinom. To si neodvážim povedať. V sobotu neskoro v noci, respektíve v nedeľu skoro ráno, keď boli zverejnené neoficiálne výsledky volieb, sa napokon potvrdilo to, čo predpokladala nielen väčšina našich opýtaných respondentov, ale v podstate všetci, ktorí sa volieb zúčastnili. V prvom kole sa totiž nerozhodlo, ale rozhodlo sa o dvoch kandidátoch, ktorí o post prezidenta zabojujú v sobotu 30. marca, kedy sa na Slovensku bude konať druhé kolo prezidentských volieb. Do tohto boja na základe rozhodnutia voličov postúpila Zuzana Čaputová. Jej meno v sobotu zakrúžkovalo 870 415 Slovákov, čo predstavuje takmer 41%. Jej súperom sa stal Maroš Ševčovič, ktorému sympatie vyjadrilo 400 379 voličov, čo predstavuje takmer 19%.